Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska to bude zase o stretnutí prírody a histórie. Ideme preskúmať Drienčiansky kras. Drienčiansky kras je menej známa, ale veľmi zaujímavá turistická lokalita, ktorú sa oplatí navštíviť. Našu cestu začíname na Teplom vrchu pri vodnej nádrži a prvá taká zaujímavá zastávka je Hikóriový porast, v ktorom sa akurát nachádzam. Hikóriový porast, ktorý bol umelo vytvorený a je ohradený kamenným múrom, slúžil na poľovné účely Coburgovského pánstva. Tieto stromy tu boli vysadené koncom 19. storočia a úspešne sa aklimatizovali. Jedna zo zastávok je aj evanjelický kostol v Drienčanoch, kde dlho pôsobil veľký slovenský rozprávkár Pavol Dobšinský a je dobre vedieť, že pri evanjelickom kostole je aj pochovaný. Takže kto sa zaujíma o slovenskú históriu alebo literatúru, môže tu nájsť hrob tohto slovenského velikána. Pri kostole sa nachádza oddychová zóna, kde môžete nájsť aj rozprávkové slnečné hodiny, ktoré mimochodom sú presné. Súčasťou náučného chodníka je aj bludisko. Poďte so mnou, ideme blúdiť. Jedna zo zastávok náučného chodníka je venovaná krasovým jazierkám, ktoré sú však počas horúcich mesiacov úplne vyschnuté. K najväčším zaujímavostiam chodníka patria početné krasové útvary, ako sú jaskyne, krasové jamy a škrapy. Aj v dnešnej časti navštívime jednu voľne prístupnú jaskyňu. Jedná sa o malú Drienčanskú jaskyňu, ktorej dĺžka je 78 metrov. Návštevníka zaujme pôsobivými a dosť nevšednými obľúkovitými vstupnými otvormi. V minulosti využili priestory jaskyne miestni obyvatelia ako úkryt pred príchodom fronty na konci druhej svetovej vojny. Trasa náučného chodníka prechádza aj okolo Veľkej Drienčanskej jaskyne. Jaskyňa je významnou lokalitou zimovania kolónií netopierov, preto nie je prístupná verejnosti. Krasová jama vznikla prepadnutím stropu Veľkej Drienčanskej jaskyne. Náučný chodník sa dá absolvovať aj priamo z Drienčan. My sme ho začali pri oficiálnom štarte na Teplom vrchu a teraz sa cez tento krásny les vraciame k autu na Teplý vrch. Treba si dávať veľký pozor na to, že tá cesta nie je všade dobre značená, takže ak máte nejaké GPS-ko, tak ho používajte občas. Ja vám ďakujem pekne, že ste toto video dopozerali do konca. Bolo to znovu stretnutie histórie a prírody a vidíme sa na budúce. Ahojte.